A poďme na posledný typ. Keď je N-ko záporné a zároveň N-ko bude párne. No, takže N-ko, keď je párne, môžeme uvažovať napríklad nad N-kom a samozrejme záporné ako prvým minus dvojka a ako druhým minus štvorka. Tak poďme si to preskúmať, čo sa týka hodnôt. Vyplňme tabulku. Zase zoberme minus trojku, minus dvojku, minus jednotku, nulu, 1, 2, 3. A keď je N-ko záporné a párne, tak znova sa dostáva do menovateľa ten výraz. Čiže y bude rovné x na minus druhu, ale keďže máme v exponente minusko, môžeme písať 1 lomeno x na druhu. Čiže 1 lomeno x na druhu a to bude tým pádom 1 lomeno x na štvrtu. Tak, tento pomocný výpočet smažem. No. Takže 1 lomeno minus 3 na druhu. Minus 3 na druhu je 9. Čiže tam bude 1 lomeno 9. 1 lomeno minus 2 na druhu je 1 lomeno 4. 1 lomeno minus 1 na druhu je 1 lomeno 1. 1 lomeno 0 na druhu zase zasvieti majáčik. Pozor, nemôže byť. 1 lomeno 1 na druhu je 1 lomeno 1. 1 lomeno 2 na druhu je 1 lomeno 4. 1 lomeno 3 na druhu je 1 lomeno 9. Skúsme to na štvrtú. Čiže to bude... Dám si tenšie. 1 lomeno minus 3 to celé na štvrtú rovná sa. Tak to skúsim dať do kalkulačky. 1 lomeno dám najskôr takto. Minus 3 to celé dám na štvrtú, to je 81. Čiže výsledok by mal byť 1 lomeno 81. 1 lomeno 2 na štvrtú, alebo minus 2 na štvrtú je 1 lomeno 16. 1 lomeno minus 1 na štvrtú je 1 lomeno 1. 1 lomeno 0 bude v 0 prípade, ale zase to nemôže byť, lebo 0 deliť nemôžeme. Je prvý prípad 1 lomeno 1. Druhý prípad 1 lomeno 2 na štvrtú, to znamená 1 lomeno 16. A tretí prípad bude 1 lomeno 81, lebo to je 3 na štvrtú. No, takže poďme zase znázorňovať do grafu to, čo sme vyskúmali v tabulke. Tu je os y, tu je os x, tu je 0, tu dáme jednotku, dvojku, trojku, minus jednotka, minus dvojka, minus trojka, to bude... Dáme tam... Čo tam dáme? Skúsime jednotku dať až sem. Jednotka bude tu, tuto bude 0,5. Dobre, a keďže vidíme, že v druhom riadku tabulky, v tomto alebo v tomto prípade, máme samé kladné čísla, tak nepôjdeme vôbec do záporných čísel. Takže budeme v tejto časti a ideme znázorňovať tie body. 1 devetina pre prípad minus 3... 1 devetina, to znamená, keď jednotku rozdelím na 9 častí, možno, že bude niekde tu. Pre prípad minus 2 budeme mať 1 štvrtinu. 1 štvrtina je tu, 0,25, čiže to je táto časť, tento bod. V prípade minus 1 budeme mať jednotku. Takže v prípade minus 1 budeme tu. A symetricky ideme na druhú stranu. Treba si všimnúť, že tie hodnoty sa opakujú zrkadlovo. Takže zrkadlovo vieme určovať aj tie hodnoty ďalej. Ak v minus jednotke bola jednotka, tak v jednotke bude jednotka. V minus dvojke bola 0,25, to isté bude v dvojke. V trojke bola 1 devetina, teda v minus trojke bola 1 devetina, aj v plus trojke bude 1 devetina. A keby sme vyberali stále postupne všetky hodnoty osy x, tak by sme dostali súvislý spojitý graf až na jeden bod. Jeden jediný bod, ktorý tam nepatrí,
A síce tá nula. Táto nula, znovu ju musíme vylúčiť. Znovu je to prázdna množina pre nás a tým pádom ju môžeme znázorniť prerušovanou čiarou, aby sme vedeli, že tam nebude patriť. Takto. A ten graf bude vyzerať nasledovným spôsobom. Keby sme zobrali všetky x-ové hodnoty, ktoré zobrať môžeme, tak bol nakoniec takto pekne spojitý. No, kreslím ho niekde trošku hrbolato, ale verím, že tomu chápeš. Dobre, takže tento graf je určený funkčným predpisom y rovná sa 1 lomeno x na druhu. No, čo 1 lomeno x na štvrtú? Môžeme si zase všimnúť, že jednotkové body sú rovnaké. To znamená, keď my si zoberieme teraz fialovú, tak tie jednotkové body budú úplne rovnaké pre jeden aj druhý graf. Rozdielne budú pre tie ďalšie body. Pre minus dvojku bude to 1/16, to znamená ešte menšie číslo, ešte viac k nule. Čiže minus dvojka bude 1/16, možno že tu. Pre minus trojku to bude 1/81, čiže niekde tu. Takže ten graf odtiaľto pôjde pomalinky takto, bude zatáčať k jednotke, cez jednotku bude prechádzať, ale keby sme tam dosadili čísla, ktoré sú menšie alebo väčšie ako minus 1, menšie ako 0, tak by sme zistili, že ten graf bude stúpať ponad ten modrý potom. A keďže platí tá symetria párnej funkcie, tak aj body v plusových hodnotách budú zodpovedať bodom v minusových hodnotách. To znamená, ten graf pôjde takto tesne popri tej osi x a nepretne ju. No, dobre. Takže to máme. Poďme to preskúmať v GeoGebre zase. Takto. A znovu dám preč tie predchádzajúce grafy a idem zadať tieto, čo mám teraz vyskúmané. Takže 1 lomeno x na druhú skutočne bude vyzerať takýmto spôsobom. Zase dáme tam modrú, aby to zodpovedalo nášmu obrázku. Je to taká ako sopka, ako keby. A skúsime teraz pridať ešte graf 1 lomeno x na štvrtú. 1 lomeno x na štvrtú. Tak, a ten dajme fialový. Tak. A skutočne, keď si môžeme pozorovať, tak ten fialový graf, alebo 1 lomeno x na štvrtú, po minus jednotku ide popod modrú časť, to znamená stúpa ako keby prudšie, prechádza cez jednotku, kde sú rovnaké, a potom prúdko stúpa nahor, je nad tou modrou, nad 1 lomeno x na druhú. Na druhej strane zase tá pravá časť osy x bude klesať ponad modrú časť, ponad 1 lomeno x na druhú. V jednotke sa budú rovnať a potom klesá popod tú modrú časť. Hej? Čiže klesá prudšie. Tak, no.